2016 Február 26. Nie, nechceme chátrať, mali sme nápad osloviť Trnaváka, toho, čo stavali základ LPDR Alfa Sedláka. Dojdi si vypočuť náklad, Tony Bach, Tonu a AK. Chalani budú zas chlastať, hejtovať zostane vandrák. Dáme ti vypočuť flow, strávime čas sa s komunitou. Trebeme kvalitu rímov a bytom, po čase zase sa bereme von. Mimo net, hudba rap, ide sa vpred, keď sa pozrieť. Naše tu drobné, nechneš obred, dojdu aj ženy, poďme, spravíme bordel. Tak 26. februára sa opäť zazraz vidíme smer sever, Kisucké Nové Mesto, na námestí Malibu terasa. Predstaví sa ti DJ Son, Mosty Dynasty, spolu vinyl a moja maličko Stazo, tiež Vrbík, Čaca mesto a tučný kniec večera. Trnava prezent, trnavský sedlák Torua. Námestie Malibu terasa. Predstaví sa ti